Tvorivý, ušľachtilý a veľkomyselný drak, ktorý je schopný vyvíjať napaditú a progresívnu tvorivú činnosť. Prvok dreva v kombinácii s jeho znamením mu prospieva pri formulácii a presadzovaní jeho myšlienok a v komunikácii s ostatnými. Je obdarený hlbavou a zvedavou povahou, ktorá ho núti skúmať a pátrať, pričom hľadá súvislosti medzi príčinami a následkami. Má jasnú a zdravú logiku. Má však tendenciu niektoré veci skúmať a rozoberať až príliš a ak sa stretáva s opačným názorom, je schopný viesť nekonečné diskusie. Nič menej je veľkorysý, šľachetný a štedrý, riadi sa rozumnou strednou cestou. Snaží sa, aby mal s čo najmenej ľuďmi konflikty a šikovne skrýva svoje sklony k panovačnosti. Je miernejší a rozumnejší a tiež prístupný užitočným kompromisom. Nie je tak pomstychtivý a egoistický ako iní draci, ale keď dojde ku konfliktu, bojuje otvorene a bez strachu.